what we found out the other day, remember? When I used my credit Zoom, I could see Oh, yeah. Ahojte, takže dnes sa nachádzame v Národnom parku Sequoia National Park. V úvode vstup do parku je taký, že prejdete taký tunel a za tunelom je parkovisko a odtiaľ sa otvára asi možno najkrajší pohľad na dolinu. V parku, tým, že je víkend, býva dosť veľa aut, takže sme auto zaparkovali na najbližšom parkovisku a presúvame sa kývadlovým autobusom, ktorý je zadarmo. Vstupné do parku je $35 na auto. Čiže my sme 4, sme zaplatili dokopy tých $35. Keby ste išli sám, takisto to stojí tých 35. No a ku každému miestu sa dá viac menej dostať kývadlovou dopravou a my sme si zvolili trošku takú turistiku a ideme na túru, ktorá sa volá že Mist Trail. Je to vlastne taká túra okolo vodopádov. Asi nestihneme všetky, ale aspoň taký ten prvý. Je to taká možno hodinka a pol cesty tam, hodinka a pol cesty naspäť. Píšu, že je to nejakých 3 míle. Aha, pozrite, veverička. Je to okolo nás. Sú tu také vypasené, lebo nás asi ich tu veľmi vykrmujú. A tu vidíte vodopády. Vidíte, turistický chodník je robený tak, aby to bolo bezpečné. Čiže je tu taký huk od vodopádov, ale ako veľmi pekné. Veľmi pekné miesto. Myslím si, že to zvládnu aj deti. A tam hore, keď sa pozriete, už je vodopád. No, hej. To je, že sa to vysprchuje, no. Patrne, lebo sa šmíka. Hej. Budeme, jasné, my budeme úplne pod ním.
Tento Josemický vodopád, ktorý môžeme teraz vidieť, je hlavnou atrakciou celého národného parku. Je to vlastne 20. najvyšší vodopád na svete a jeho výška je 739 metrov a skladá sa z 3 kaskád. My sa vykvasíme na schodíky a žijeme, obchodujeme sa ho. Najlepší čas na návštevu parku je to jarné obdobie, niekedy od polky apríla až do možno nejakého júla. V tých neskorších letných mesiacoch kvôli suchám vodopád vysychá, čiže sa vám môže stať, že prídete do parku v auguste a ten vodopád neuvidíte, lebo vlastne ten sneh z hôr bude stopený. Počas hlavnej sezóny býva niekedy problém s parkovaním, nakoľko je tam dosť veľa aut, preto sa odporúča odparkovať auto na najbližšom záchytnom parkovisku a nastúpiť na tento autobus, ktorý v pravidelných intervaloch chodí do kolečka okolo celej doliny a stojí na všetkých známych miestach. Autobus je v cene vstupného, čiže nemusíte už nič platiť. Potom ešte takou druhou alternatívou je prenajať si bicykel a na bicykli prejsť celou tou dolinou. Ono sú tam všade také tie cyklochodníčky, takže dá sa to aj tak. Tu v pozadí vidíme horu Half Dome, ktorá je tiež taká celkom známa a je populárna hlavne pre turistov, ktorí vyhľadávajú takú dlhšiu turistiku. Toto pravdepodobne pred nami je hora El Capitan. Táto hora je známa z filmu Free Solo, kde jeden skalolezec si dal za cieľ vyliesť túto horu bez lana. Odporúčam pozrieť, je to fakt výborný film.
našej cesty sme chceli ísť ešte na jednu vyhliadku, ktorá sa volá Glacier Point. Je to vlastne pohľad na celú tú dolinu, ale nakoľko bol začiatok mája a to miesto je nejak vyššie položené, cesta hore bola uzavretá kvôli tomu, že tam bol pravdepodobne ešte sneh. Pravdepodobne to je nejaký zvyšok ľadovca tam hore.